Zhorší sa mi zdravie, keď vynechám zelené potraviny? Toto je častá otázka od vás. Jačmeň a chlorela podporujú detoxikáciu tela, dodávajú nám komplexne živiny, pomáhajú pri fyzickej či psychickej záťaži, pri športe. To znamená, že ich využitie je veľmi pestré pre náš organizmus. Čo sa deje po vysadení? Neexistuje žiaden jednotný scénár, čo sa deje, ale zo skúsenosti vieme, že postupne sa nám zlepšuje energia, vylepšuje sa nám zdravie. No a kto by to nechcel? Na začiatku to nie je veľmi vidieť, ale tým, že ich beriem pravidelne a v dostatočných dávkach, a to vám hovorím z vlastnej skúsenosti, tak viem, že sa dá neskutočne tým pomôcť, pretože som si vyliečila alergiu a neužívam antihistaminika. A keď si začnete všímať, že sa cítite lepšie, že máte viac energie, že sa vám zmenili stravovacie návyky, máte iné uhly pohľadu, tak ak by ste ich aj vysadili, verte mi, že už sa budete na to pozerať úplne inak ako predtým. Preto má aj dočasná konzumácia veľký význam, no a návrat do pôvodného stavu by nastal vtedy, keď sa o seba prestaneme starať, tým pádom sa zhorší aj zdravie. Život nie je súťaž o tom, kto je zdravší alebo kto robí všetko správne. Buďme k sebe úprimní, láskaví a ak nám zelené potraviny dávajú zmysel, tak nech sú súčasťou našej cesty. Na zdravie, priatelia.